Je to ďalší diel série Anglicky s Yetim. Snažím sa tu získať legendárnu trofej v jednotke 2, 6. časť. Tri životy, muž, men, jedalenský listok, meny, muž, men, jedalenský listok, meny, menu, jeme, we eat. Je to jablko? Is it an apple? To je muž. This is a man. Jeme chleba. We eat bread. To je listok, jedalinský listok. It is a menu. My jeme jablko. We eat an apple. My pijeme vodu. We drink water. Ten chlapec pije vodu. The boy drinks water. Dievčatá pijú vodu. Girls drink water. Tie dievčatá pijú vodu. The girls drink water. Ona má vodu. She has water. Tá žena má dievčatá. The woman has girls. On má vodu. He has water. Perfektne. Dokonalá lekcia.